Pani szoferka. Idziemy. Masz, ciepłunij pohár. Tu zapis. Mówimy po To misiowe nie ma. Dobra, my si delíme. Bratníky nie chcú. Nie dzielimy się, ani. A що це на так занімливі, Майке? Môžeme ísť. No to nie można tak nie robić. Vlado, Daj otvor si. otvor tam, Mišo, A keď to pred vysvetľ- A tým. z mega ideme? Majú paľať, nech si otvoria, čo? A ty mi nedal pivo. Nie otváraj. Nie otwieraj, nie otwieraj. Čo? No a Sania, dokiaľ popiješ aj ty jeden, No či to ja čo? popiję Sania. A nie może to jak ty rano mówić. No. Ako fakt, že Ja mam peki. Znači, rano je stać. No, ty nemáš mať ráno. Ja mám dať na vodu. Ja nie mam. No, bicyklu, po autobusku. No po autobusku tam preridu. Sámu Kuť je najšťastnejší človek. Gili. No, už ťa mi vybalilo, čo ma si skováš. A co myślisz, co będzie nie dobra? A čo ty chceš tú stranu histórie robíš, to čo? Tak čo potom ideme, či čo teraz? Prvo, czy trzeba Ej, teraz